Bol raz jeden kráľ, ktorý mal 3 synov, šúhajov driečených a urastených ako jedle. Všetko by bolo bývalo, ako sa patrí. Ibaže kráľ z nich nejakovsky nič poriadného vychovať nevládal. Keď mal najstarší 20 rokov, vystrojil kráľ veľkú prebohatú hostinu. Hosti sa na nej poschádzalo zo všetkých kútov sveta. Jedli, pili, veselili sa, no kráľa iba smútok a žiaľ obchodil. Ako tak stál v jednej zo svojich komnát a bez radosti na zábavu hľadel, kde sa vzal, tu sa vzal. Zastal pred ním neznámy rytier vo veľkolepej zbroji. Čo si taký smutný, jasný kráľ? Či toto nie je hostina na počesť tvojho syna? Veď práve za to. Synovia dorastajú, ja šediviem. A úfnosti doteraz nejakej nemám, že krajinu zanechám v dobrých rukách. Lebo ani jeden z nich sa tak neukazuje, že by po mne vládu prevziať mohol. Ak sám žiadnej rady nemáš, vypočuj moju. Zver mi da ktorého z kráľovičov na výchovu. Na 1 rok. Uvidíme, či z neho dačo vykrešem, či nie. A ty by si sa na takú úlohu podobral, rytier? Za skúšku nič nedáš, ty ani ja. A možno sa mne podarí, čo sa doteraz nepodarilo nikomu. Ak si teda skutočne trúfaš pomôcť mi v mojom trápení, vezmi so sebou najstaršieho. Tomu je najväčšmi na čase, aby sa učloväčil. A tak ešte skôr, ako sa začalo brieždiť, skôr, ako sa začali hostia rozchádzať, zadupotal na dvore rytierov tátoš. Sadaj, kráľovič. Teraz si na celý rok v mojej službe. Drž sa statočne, syn môj, a usiluj sa, aby si sa dačomu priučil. Nič sa nestrachuj, kráľ. O rok v tento deň ti syna vrátim. Aká je tu širočizná lúka. A aký krásny palác sa pred nami v diaľke trbliece. Nikdy som o takej kráse nechyroval. No o chvíľu pred jeho bránami zosadneme. Tieto siene, tieto zlatom vykladané skrine a v drahých kožiach viazané knihy i všetko ostatné, čo tu vidíš, zverujem na celý rok do tvojich rúk. Opatruj a užívaj ich, ako za najlepšie uznáš. Inej roboty nebudeš mať. Iba na takto rok, keď sa vrátim. Takú večeru mi prichystaj, čo ju na 0,5 míle zavoniam. Ak všetko statočne splníš, neodídeš odo mňa bez odmeny. Rok prešiel, ani čo by bičom plesol. Kráľovič, zamestnaný prezeraním vzácností, ktorých bolo v zámku nekonečné množstvo, len vtedy sa spamätal, keď pred ním zastal starý sluha. Kráľovič, bolo by na čase večeru chystať. Zajtra sa náš pán vráti. Zajtra? Vravíš, už zajtra? A či to ja do zajtra vykonám? Či stihnem prichystať večeru, čo jej vôňu rytier na 0,5 míle zavonia? Sluhovia, hej, všetci ku mne! Potrebujem staré vína, voňavú škoricu, vzácne korenia. Dobre, kráľovič. Dobre si obstál. Voňa večere ma na celú míľu zašla.
a chuť veru nebola horšia od vône. Skúsil si, koľko roboty treba vynaložiť i na takú obyčajnú vec, ako je jedlo. Budeš azda vedieť užívať i múdrosť, ktorú si našiel v knihách, i bohatstvo, ktoré ťa čaká. Za svoju službu si môžeš do tohto vreca nabrať, čo sa ti v mojom zámku najväčš mi páči. Nič sa neokúňaj. Vyberaj, čo ti u mňa najväčš mi k srdcu prirástlo. Najväčš mi sa mi páčia misy a čaše zo striebra a zlata a vázy z kryštálu. Naukladaj si do vreca, ktoré chceš. Sám ti ich dám domov dopraviť. A potom sadaj. Do rána musíme byť u tvojho otca. A ešte nás cestou čaká jedno zastavenie. Zosadni, kráľovič. Veď sme ešte nie na dvore môjho otca. Povedal som, že máme ešte jedno zastavenie. Pamätáš sa, čo je toto za lúka? Je to tá istá, z ktorej som pred rokom zazrel poprvý raz tvoj zámok. Tak je. Teraz vo tme sa vidí ešte širšia, akoby sa tiahla až na samý kraj sveta. Zosadni, kráľovič, a kľakni na trávu. Prečo vyťahuješ meč z pošvy, vzácny rytier? Nevypytuj sa a rob, čo ti vravím. Varim, ale nechceš zmárniť. Skloň hlavu. Ale zľutuj sa. Skloň hlavu, vravím. Tak. A teraz mi povedz, čo vidíš. Vidím svojho otca, ako ustarostený do okna hľadí. A teraz priniesli sluhovia veci, ktoré som si nabral u teba v zámku. Odovzdali pozdravenie a môj otec a bratia sa radujú, dary prezerajú. A ja ťa týmto mečom povyšujem na rytiera. A odovzdávam ti takú moc, že odteraz kedykoľvek klakneš na zem a priložíš k nej tvár, uvidíš všetko, čo si zažiadaš. Nech by bolo, kde bolo. Hoci na druhom konci sveta. To budeš mať odo mňa. Na pamiatku. Vitajte, syn môj. Vitaj i ty, vzácny rytier. Ďakujem za pomoc. Neďakuj, kým sa nepresvedčíš, že sa tvoj syn niečomu dobrému u mňa naučil. A ak usúdiš, že hej, zver mi i druhého. Rád, rytier. Z tej duše rád ti ho zverím, lebo už vidím, že príde do dobrých rúk. A tak sa i prostredný kráľovič dostal do rytierovho zámku. Jemu rytier všetko oddal do opatery na celý rok. Povedal mu, aby sa do vôle zabával so všetkým, čo v zámku nájde, a na konci roka, aby mu službu vykonal. Aby mu ušil šaty, ktorých jagod zazrie na míľu ďaleko. Žil kráľovič v rytierovom zámku, vo vzácnych veciach sa preberal. Dne mu utekali ako voda, a on sa len vtedy spamätal, keď pred ním zastal staručký sluha. Bolo by azda na čase začať šaty šiť, kráľovič. Už je iba týždeň do príchodu nášho pána. Týždeň? Beda. Za týždeň šaty ušiť. A ešte také, čo by ich jagod bolo vidieť na míľu ďaleko. To sa vari ani nedá. Ale predsa to len skúsim. Hej, poznášajte mi látky zlatom, striebrom tkané, hodvábom vyšívané. Prineste spony a drahé kamene.
Dobrý večer, kráľovič. Vitaj, vzácny rytier. Zdá sa, že si ma ešte nečakal. Prichytro mi čas prešiel v tvojom zámku. A službu si vykonal? Vykonal? Ako som najlepšie vládal. Šaty ťa v komnate čakajú. Keď čakajú, pôjdeme ich obzrieť. Nech nevyčkávajú nadarmo. No, kráľovič, prácu si urobil dobre. Šaty sa mi nie na míľu, lež na 2 zajagali. Dostaneš odmenu, aká ti prináleží. Vyber si, čo sa ti v mojom zámku najväčš mi páči. Tuhľa je truhlica. Naplň ju, čím chceš. Pokladmi, vzácnosťami. Tým, čo ti u mňa najväčšmi k srdcu prirástlo. Mne sa páčia najväčšmi zlatom a striebrom tkané látky, drahé kamene a šperky. Vyber si. A naukladaj do truhlice, ktoré chceš. A potom viacej nemeškaj. Čo je tvoje, to ti dám domov vypraviť. Nám 2 prichodí teraz sadať, lebo ráno musíme byť u tvojho otca. A cestou nás ešte jedno zastavenie čaká. Leteli, až prišli na tú istú šíru lúku, kde sa rytier s prvým kráľovičom bol zastavil. Tátož sa sám od seba pustil krížom po zamatovej tráve až na samý koniec, kde sa rozprestieralo nedozierne more. Tu zastal a rytier z neho zosadol. Zíď aj ty z koňa, kráľovič. Pozri sa dobre, čo mám v dlani. Dukáty. 3 sú. A zo samého zlata. Tak je. A teraz hľaď, čo s nimi urobím. Prečo ich hádžeš do mora, rytier? Zapamätal si, kde spadli, kráľovič? Choď a prines mi ich. Spadli ďaleko. More je hlboké a dukáty ležia, ak iste na samom dne. Choď a prines mi ich. Ako ti ich prinesiem, rytier? Vojdi do mora. Utopím sa. Choď. Zľutuj sa. Prečo ma chceš smárniť? Urob zaraz, ako ti vravím. Ty vyťahuješ meč? No, keď je raz tak, zomrieť mi tu či tam. Čo to? More sa predo mnou rozostupuje. Tamto sú dukáty. Tu sú, rytier, tvoje dukáty. Odteraz budeš takým rytierom, čo suchou nohou prejde cez každú vodu, cez každé more a s tebou prejdú všetci, ktorých pojmeš so sebou. To máš odo mňa na pamiatku. Vitaj, syn môj. Vitaj, vzácny rytier. Od večera vás vyčkávame, z hradieb na všetky strany vyzeráme. Zdržali sme sa, jasný kráľ. Tvoj syn sa u mňa statočne správal, nuž som mu i ja chcel dať odmenu, aká mu prináleží.
A ty, ak za dobre uznáš, zver mi na rogy najmladšieho kráľoviča. Vďačne, rytier, z celej duše rád ti ho dám do rúk, lebo do lepších by sa nikdy dostať nemohol. No veď môj najmladší syn je ešte netrebnejší ako jeho bratia a bojím sa, že z neho nejakého osuhu mať nebudeš. To už je moja starosť. Ak ty súhlasíš, ja ho rád pojmem so sebou. Ale rozhoduj sa rýchlo, lebo sa mi treba ponáhľať. Choď, syn môj, a usiluj sa, aby si nebol horší od bratov. Majte sa tu dobre vo spolok. O rok sa vám brat vráti. Tak ty si vraj najnesúcejší zo svojich bratov. Tak vravia. No uvidíme, či je pravda. U mňa budeš mať ťažšiu službu, ako oni mali. No ak sa budeš dobre držať, odmením sa ti inakšie, ako som sa tvojim bratom odmenil. Aha, rytier, čo je to tam? Lúka. Ani čo by zeleným zamatom zem potiahol. Nikdy som ešte takú lúku nevidel. Čo a ten zámok na nej? To je môj zámok. Ako je u mne postavený. Ako sa ligoce zlato na jeho strechách. Ako sa belie mramor na schodoch. Budeš mať kedysi ho poprezerať zvonka i zdnuka. Budeš v ňom žiť po celý rok. A zámok so všetkým činom bude pod tvojou opaterou. No čaká ťa ešte jedna úloha. Do roka postavíš na tejto lúke ešte jeden zámok. Usiluj sa postaviť ho tak, aby bol ešte krajší, ako je tento môj, aby ma chýr o jeho kráse stretol už na samých hraniciach krajiny. Ako ho postavím, rytier? Nikdy som zámky nestaval. To je tvoja starosť. Všetko potrebné ti dodajú moji sluhovia. Na takto rok ma čaká. Ako postavím zámok? Ako ja biedný, úbohý, splním rytierov príkaz. Poď, kráľovič. Čaká ťa prestretý stôl i posteľ. Posilníš sa. Oddychneš si. Kto si, starček? Som sluha, ktorý ti má pomáhať. Poznal si teda i mojich bratov? Poznal, kráľovič. Povedz, ani oni nevedeli, čo robiť. Čoho sa najskôr chytiť? Tvoji bratia sa po celý rok vo vzácnostiach preberali. Z krásnych vecí sa tešili a v posledný deň, či v posledný týždeň sa prichytili do roboty. Ja zámok za deň ani za týždeň nepostavím. A keby som hneď začal, ani tak nebudem mať času na zvýš. I keď na poklady ani okom nemihnem, žiadnu z kníh neotvorím, nič z týchto vzácnych vecí do rúk nevezmem. Ak nevezmeš, bude zle. Ak vezmeš a pozabudneš sa medzi pokladmi, bude ešte horšie. Už viem, čo urobím. Dones mi sviecu, ale takú hrubú, čo mi do brieždenia svietiť vydrží. A ponáhľaj sa. Času je málo. Kráľovič, zobud sa. No, zasa si zaspal oblečený. Čo to za nerozum stváraš? Vodne kameň na stavbe pritesávaš. V noci sa v knihách preberáš. Či to kedy kto slýchal? Nechaj, starky. Nevyčítaj. Mám už iba mesiac času. Keď dostaviam zámok, rytier ma odvezie domov a potom už nikdy neuzriem poklady, ktoré sú zamknuté v tomto paláci. Tak je, kráľovič. Múdro vravíš. Rytier, kde si sa tu vzal? Ešte do roka mesiac chýba.
Ešte mi treba dokončiť zlaté kovanie na poslednom okne a vytesať mramorové zábradlie okolo rybníka a vysadiť plot z rúží okolo zámockej záhrady. Chýro tvojej práci ma dochytil už v 3. krajine. Nuž som sa vrátil. Ale chvála, ktorou ťa ospevovali, iba haní dielo, ktoré si vykonal. Vyber si z mojho zámku, čo chceš. Nie je v ňom vzácnosti, ktorú by som ti odoprel. Nemám si čo vybrať, rytier. Ako? Nič v mojom zámku sa ti nevidí dosť vzácne? To najvzácnejšie som si už vzal, rytier. Bez môjho dovolenia? No, dovolil si mi prezerať tvoje poklady. Najvzácnejší z nich je ľudský ktorý vzal drahokami zemi a dal im krásny tvar. Ľudská práca, ktorá vykovala tvoje meče a vytepala čaše zo zlata. A múdrosť, ktorá je v tvojich knihách. Pravdu hovoríš, kráľovič. Ozaj, nemám ti už čo dať okrem jedného. Poď. Tu pri tomto brale je koniec mojej lúky. Tu bude i koniec môjho života. Čo to vravíš, rytier? Chcem od teba ešte jednu službu. Pod týmto bralom mi vykopeš hrob. Nie, rytier. To sa nesmie stať. Nedopustím, aby si zomrel. Ak si chorý, vyhľadám všetkých lekárov, čo ich len je na svete. Ak si slabý, zanesiem ťa domov a budem sa o teba starať. Darmo sa vspieraš, kráľovič. Pozri, i môj tátož už vie, čo sa má stať. Preto osmutnil. Ja som, syn môj, dávno na tú chvíľu čakal, kým nájdem súceho človeka, ktorému by som všetko mohol zanechať. Si statočný a múdry, zostaň taký. I keď dostaneš do moci všetko bohatstvo, čo si v mojom zámku videl. Buď spravodlivý, i keď budeš mocný. A nikdy nezúfaj, čo by sa ti čo do cesty postavilo. Lebo vec, kým budeš mať tohto tátoša a tento meč, žiadne zlo ťa nedostane do svojej moci. A nikto na svete ťa nepremôže. Ani ten najhorší strigvoň, s ktorým som ja celý život bojoval. Daj si na meč pozor, ako na oko v hlave. Ak by ti ho takto odpásal, ty i tátož na skutku skameniete. Tu ho máš. Užívaj ho spravodlivo. Rytier. Rytier, dobrodinec môj, rytier. Dokonal. Tátošík, už sme iba my dvaja zostali. Odteraz budeme spolu chodiť svetom. Poď, pochováme tvojho pána. Mohylu na neho navršíme a potom pôjdeme, kade nám bude cesta ukazovať. Starý kráľ medzi tým čakal. Dňom nocou vyčkával svojho najmladšieho syna, lebo rok sa už minul a kráľovič sa len nevracal. Až jeden deň zbadali stráže v diaľke jazdca, ktorý letel ako výchor k zámku. Otec! Syn môj, kde si sa mi tak dlho túlal? A prečo prichodíš sám? Kde je rytier? Rytiera už nie je to. Nie to? Skonal na lúke pod bralom. Tam som ho i pochoval. A komu poručil svoj zámok? Mne. A bohatstvo, čo v ňom bolo? I to mi zanechal. Klameš. Sám si ho o život pripravil. Zabil si rytiera, aby si mohol všetko prisvojiť. Ako by som to bol mohol vykonať, bratia moji. Kým mal rytier meč pri boku, nebolo človeka na svete, čo by ho mohol premôcť. A svoj meč
Rytier tiež tebe do moci oddal? Áno, otec. Ak je tak, syn môj, máš veľkú, slávnu cestu pred sebou. Poď ku mne, nech ti dám i ja svoje otcovské požehnanie. A čo ja? Ja som vari horší? Ja keď si kľaknem na zem a priložím k nej tvár, vidím, čo sa robí kdekoľvek na svete. A ja? Každou vodou, každým morom suchou nohou prejdem. A všetci, ktorí pôjdu so mnou, takisto. A na takých by si sa chcel vyvyšovať? Nechcem sa ja nad vás vyvyšovať, bratia moji. Ale rytierovo bohatstvo si sám prisvojil. Nič som si neprisvojil z rytierovho imania. Čo mám, to mi sám poručil. Ak chcete, rozdelím sa s vami o všetko rovným dielom. Nehodní synovia, pred mojimi očami sa ruvete o dedičstvo po svojom dobrodincovi. Čo budete potom robiť s dedovizňou, keď sa mne oči zatvoria? No ja nepripustím, aby ste sa ako jastraby trhali o krajinu. Rytier vám všetkým nameral podľa zásluhy. A po mne dostane kráľovstvo ten z vás, čo rytierovo dedičstvo najlepšie využije. A teraz choďte každý do svojej komnaty. Kým bude živý, bude sa nad nás ústavične vyvyšovať. A otec sa do neho tak zahľadel, že mu napokon ešte i kráľovstvo odkáže. Keď zostaneme dvaja, podelíme sa o všetko rovným dielom. Tak je. Treba ho zniesť zo sveta. Keby len nebolo toho meča po jeho boku. Prikradneme sa k nemu v spánku. Lepšie by bolo teraz ho nechať a odísť do sveta. Naholobíme peňazí, zozbierame vojsko a potom sa vrátime a premôžeme ho. Tak i urobili. Ešte tej noci ušli zo zámku. Darmo ich starý kráľ i najmladší kráľovič hľadali. Darmo sa vyzvedali. Po bratoch nebolo ani chýru, ani slichu. Až jednej noci prisnil sa starému kráľovi sen, že synovia pomoc potrebujú. Schytil sa z postele a bežal k najmladšiemu kráľovičovi. Syn môj, zobuď sa. Spí a vo sne zubami škrípe, tvár mraští. Syn môj, nože sa zobuď. To ste vy, otec. Čo sa robí? Prisnil sa mi sen. Čudné. I mne o bratoch. O bratoch? Ako ich zatvorili do temnice? Hej. Ako zle nedobre robili. Beda. I mne sa prisnilo to isté. V tom veru, otec môj, nič dobrého nevezí. Idem ja za nimi. Kde by si chodil, syn môj? Ani nevieš, v ktorú stranu sa pustiť? Veď ich ja nájdem. Už si zabudol, ako na teba krivo hľadeli? Protiven ti robili? Predsa sú len bratia. Musím im pomôcť, čo by sa proti nim celý svet postavil. A čo, ak sa mi ty da kde vo svete stratíš? Čo si počinem? Už len bude, ako bude, otec. A skorej sa domov nevrátim, kým bratov na poriadok neprivediem. Ako povedal, tak aj urobil. Mnoho dní a nocí putoval najmladší kráľovič svetom. Naveľa, keď už začal nádej strácať, že bratov dakde objaví, prišiel do jedného mesta. Dobrý človek, povedz, čo sa tu toľko národa poschodilo? Čo sa tu robí? Akože? A ty, vari, nevieš, že tu dnes dvoch zbojníkov vešať budú? Veľa dedín vypálili, veľa ľudí orabovali. Vojsko, to vie, pre akú príčinu dovedna zaháňali. Král Slavoj nad nimi súd držať kázal. A tamto je šibenica. Tamto sú miesta pre kráľa a jeho dvor. A tamto, privádzajú tých tanečovníkov. Bratia moji, bratia! Na akom mieste vás to stretá? Brat náš najmladší, pomôž nám z tejto biedy, lebo sa nám zle nedobre pomodilo.
Ktože je ten rytier, čo sa s tými vyvrheľmi zhovára? Jasný kráľ. Sú to moji bratia. A ja ťa prosím, prepusť ich na slobodu. Prepustiť? Ako ich mám prepustiť, keď mi toľko ľudu pokántrili? Toľkú škodu narobili? Tvoja škoda sa ti 3 razy vynahradí. Moji bratia ťa o odpustenie poprosia a ja sám si stojím v slove, že sa už nikdy ničoho takého nedopustia. Ale prepustiť ich musíš. A kto si ty, že mi chceš vo vlastnej krajine rozkazovať? Kto ti dal právo? Prepusť mojich bratov v pokoji, kráľ Slavoj. Vojaci, zviažte i jeho. Ruky preč, kto nechce byť synom smrti. Preč vravím. Lebo koho sa dotkne môj meč, ten už viacej nevstane. Stoj, rytier, stoj a nerúbaj. Bratov ti na slobodu prepustím, ak sa svojím slovom za nich zaručíš. A s tebou, ak i ty budeš chcieť, priateľstvo uzavriem. Lebo vidím, že si rytier na slovo vzatý, rovnako mocný, ako statočný. To je už iná reč. Tu je moja ruka. A keď budeš v spravodlivej veci pomoc potrebovať, len ma zavolaj. Prídem. Tak, bratia moji, mesto zostalo za nami. Ste opäť na slobode. Ďakujeme ti, brat náš. Ďakujeme ti, záchranca a osloboditeľ náš. Čo chcete teraz robiť? Ostaneme pri tebe. Všade s tebou pôjdeme. Predtým sme o tebe nedobre zmýšľali. Všelijako sme sa na teba zastrájali. I tak, ako sa na statočných ľudí a to bôž na bratov nesvedčí. No teraz sme skúsili. Ty si najlepší a najvernejší brat. Nebyť teba, už by sme sa boli obaja na dreve hojdali. Pojmi nás so sebou. Dobre, vezmem vás. No či ma budete všade v dobrom i v zlom nasledovať? Či budete verne pri mne stáť? Budeme. Odteraz vždy budeme robiť, ako ty povieš. Pôjdeme, kam nás povedieš. Keď je tak, bratia moji, pustíme sa do sveta spolu. A keď sa budete pri mne držať, keď ma v dobrom ani v zlom neopustíte, ja pre vás i pre seba šťastie vydobiem. A išli. Pustili sa svetom. Teraz už svorní, ako sa na bratov svedčí a patrí. Chodili, putovali, až raz prišli k jednému mestu. Pozrite, bratia, mesto a celé čierne. Ani čo by ho celé čiernou farbou ponatieral? Nie je čiernou farbou natreté, lež čiernym súknom potiahnuté. A ktože si ty, že to vieš? Ja som odtiaľto hostinský. A naše mesto je celé čierne pre ťažký smútok, ktorý na nás doľahol. Už niekoľko rokov býva u nás trojhlavý drak. A tomu musíme každý týždeň 3 panny obetovať. Inakšie sa vyhráža, že naše mesto v nivoč obráti. A teraz prišiel rad aj na 3 kráľovské céry, na mladé princezne. Ak je tak, a len preto smútite, zober sa hneď a choď do zámku. Povedz kráľovi, že prišiel rytier, čo si trúfa mesto od draka oslobodiť. Aha, už tu boli pred tebou smelí rytieri, čo sa pustili s drakom za pasy. No, doteraz žiaden živý z jeho pazúrov nevyšiel. Len ty choď a odovzdaj kráľovi môj odkaz. Ak na silu chceš, nedbám. Usalažte sa zatiaľ tu v mojom hostinci. Sem vám odkaz prinesiem. Ponáhľaj sa, rytier. Kráľ ťa netrpezlivo očakáva. Bratia moji, počkajte ma tu. No, chytro sa daj na koňa a leď do zámku.
Ty sa vraj chceš podobrať na zápas s drakom? Chcem, jasný kráľ. A vieš, do akého nebezpečenstva sa vydávaš? I tak skúsim, jasný kráľ. Čo ak mi bude šťastie prijať? Rozmysli si to dobre. Už nie jeden rytier tu pre tebou prišiel o život. Rozmyslel som si. A slovo naspäť nevezmem. Nech na svítaní princezné nasadnú do Hintova a dajú sa zaviesť k drakovej diere. Keď už budem stáť so svojím tátošom pripravený k boju, nech koč prejde popred dieru, aby draka vyvábil. Potom už bude, čo bude. Všetko urobili, ako kráľovič žiadal. Kráľ s celým mestom sa vybrali princezné vyprevádzať. Kráľovič stál nedaleko s tátošom prichystaný k boju. Najmladšia princezná naň takými smutnými očami pozrela, že mu išlo srdce od ľútosti puknúť. Keď Hintov prehrčal popred dieru, drak navnadený naraz vystrčil všetky 3 hlavy. Kráľovič nelenivý priskočil a začal sa boj. Drak rozúrený, že namiesto s kráľovskými dcérami stretol sa s kráľovičovým mečom, prskal na neho celé roje iskier a zadúšal ho svojím jedovatým dýchom. Ale kráľovič sa nedal. Bil sa ako lev. Mečom rúbal na všetky strany, kým 3 drakové hlavy neležali pri jeho nohách. Keď sa tak stalo, mesto prepuklo v jasot a spev. A kráľ mu s otvorenou náručou išiel oproti. Ďakujem ti, rytier. Neviem, kto si ani odkiaľ prichodíš. No čo si pre mňa a pre naše mesto vykonal, zasluhuje, aby som ti ponúkol polovicu kráľovstva. A ak budeš chcieť, i jednu z 3 princezien, ktorých životy si zachránil. Tvoje dcéry sú ako najjasnejšie hviezdy. No mám 2 starších bratov, ktorí musia najskôr prísť na poriadok. Nech si oni, ak budú súhlasiť, ako prvý vyberajú. Kráľ i bratia pristali. Najstaršiemu kráľovičovi sa najstaršia princezná hneď zapáčila. Prostredný si prostrednú vybral. A najmladší mohol na tej poslednej oči nechať. Teraz ty povedz, statočný rytier, akú odmenu si žiadaš. Chcem najvzácnejší poklad, ktorý máš. Chcem tvoju najmladšiu dcéru za ženu, ak sa pravda i ona nazdá, že som hodný jej dobroty a krásy. Dcéra moja, čo ty na to? Odpovedz podľa vlastnej vôle. Rada sa stanem tvojou ženou, rytier. Si najsmelší a najstatočnejší bohatier spomedzi všetkých, ktorých som kedy videla i o ktorých som kedy počula. Tvoje slová sú ako teplo slnečných lúčov. Tvoja krása ako ich jas. Deti moje, nie je väčšej radosti, ktorá by ma mohla ešte stretnúť na svete. Poďte, dáme hneď vystrojiť 3 svadby. Nech sa celé mesto ozdobí kvetmi, nech hýri pestrými farbami radosti, nech sa všetci poobliekajú do sviatočných šiat a prídu na hostinu do kráľovského paláca. Všetky rúže v zámockej záhrade rozkvitli. Pozri. To preto, že môžu hľadieť do tvojej jasnej tváre, princezná. Za všetko vďačím teraz tebe. Dal si mi život po druhý raz. Šťastie nie je menej ako život. Ja som takisto tvojím dlžníkom. Deti moje, vy ste ešte tu, tak neskoro. Hostia sa ešte veselia, no na východe sa už zapaľujú zore. Tak je, otec, pôjdeme. Nech je tento deň pre vás začiatkom dlhého, šťastného života. Kdeže som? Už je biely deň a ja som ešte na posteli. Slnko svieti a ja spím. Čo sa to len všetko včera porobilo?
Bil som sa s drakom, oženil som sa s princeznou, potom bola hostina, veľa jedla, pitia, vyberaní hostia. A princezná, moja krásna žena, moja žena, kde je moja žena? Tu jej niet. Asi má vo zvyku vstávať odrazu s vtákmi a už dávno v záhrade kvety polieva. Dobré ráno, deti moje. Či dlho vyspávate po svadobnej hostine? Princezná už išla do záhrady? Neviem, syn môj. Dnes som ju ešte nevidel. Nevidel? A čože je? Ani z okna ju nevidno. Princezná! Princezná! Princezná, žena moja! Našli ste ju? Nenašli. Možno zašla na ranej prechádzky o kúsok ďalej. Nie jej. Zmizla. Ani čo by sa bola do zeme prepadla. Och, beda. Beda mne nešťastnému otcovi. Pôjdem ju hľadať. Kde ju budeš hľadať v šírom svete? Všade. Nie, nikde ťa nepustím. Vyšleme sluhov, vojakov na všetky strany. Ale ty zostaň pri mne. Pôjdem. Nájdem svoju ženu, čo by ju kto skryl pod najčarnejšiu zem, čo by ju vyniesol na najvyšší oblak. Privediem si ju naspäť, čo by bola na samom konci sveta. Pôjdeme s tebou. Nie. Nechcem vaše šťastie na nešťastie obrátiť. Sám ju nájdem. Ale ak sa do roka nevrátim, potom mi buďte na pomoci. Táto šírom. Málo si oddychol. Neveľa požil v teplej stajni pri voňavom sene. Darmo. Nebolo nám súdené pobudnúť v pokoji. Poď, schystáme sa na cestu. Pôjdeme, kade nás oči povedú. A tieto múry nás neuzrú skôr, kým sa moja žena v tvojom sedle s nami vracať nebude. Tátošik môj, odkedy už takto blúdime? Koľko dní uplynulo, čo sme naposledy stretli človeka. A od včerajšieho rána je jej tanistra prázdna. Nikde ani plánočky, ani potôčika. Čo by aspoň tvár osviežiť, aspoň ústa zvlažiť. Stoj, rytier. Neobchádzaj ma. Čo by si, starký? A kde si sa tu vzal? Odkedy blúdim v týchto končinách, ešte som živého človeka nestretol. Veď ja by som tu tiež už dávno nebol. No, čakám na človeka, ktorý by, alebo mojich synov, a s nimi túto krajinu oslobodil, alebo po mne toto smutné panovanie prevzal. A teba, rytier, už dávno vyzerám. Vďačne by som ti pomohol, starký. No najskôr musím nájsť svoju ženu, ktorú už dlhší čas po všetkých stranách sveta márne hľadám. Viem ja o tvojej žene, rytier. Vieš? Ak vieš, hovor. Striebrom, zlatom ťa obsypem, pokladmi sa ti odmením. Netreba mi tvojich pokladov, rytier. Chcem iba, aby si mi v mojom trápení pomohol. A to i tak budeš musieť vykonať, ak chceš svoju ženu oslobodiť, lebo vec, že ju ten istý strigôň v moci drží, čo moju krajinu v pustatinu obrátil. Len neviem, syn môj, či sa na toľkú ťažkosť podoberieš. Podoberiem? Akože by som sa nepodobral. Len ty chytro hovor, nech sa čím skôr k svojej žene dostanem.
Tak teda počúvaj. Ak pôjdeš rovno týmto chodníkom, prídeš do doliny, ktorá bude plná hadov. Sú to moji poddaní. Potom prídeš pod vysočízne bralo. Bralo je celé zelené a na jeho najvyššom končiari je zámok. V tom zámku je tvoja žena. Čo sa ti prisnie v tú noc, keď budeš nocovať pod bralom, to v spánku pevne drž a nepusť. Ostatné už sám vidíš. Len jedno maj na pamäti. Ak by si sa v ktorúkoľvek chvíľu zľakol toho, na čo si sa raz podobral, ak by si sa z polcesty vrátil, nikdy viac svoju ženu neuvidíš. Sa začína hadia dolina. Tátošik môj, či sa nebojíš? Aká je to čudná krajina. Horí po samú oblohu, ale si čierne ako najtemnejšia noc. Chmúrna, neradostná je táto ríša strík. A tamto hľa sa dvíha zelené bralo. I zámok je na jeho najvyššom končiari. Aká výšava. Ako sa ja tá hore dostanem? Nikdy sa tam nevyštverám. Nie je to v moci obyčajného človeka. Darmo sme, tátošik môj, merali cestu až sem. Darmo sme sa trápili, ty i ja. Nikdy mi odtiaľ princeznú nedostaneme. Keby som ju mohol aspoň vidieť. Keby som ju zazrel aspoň kútikom jedného oka. Počkáme do rána. Ráno býva predsa múdrejšie ako večer. Čo to? Sníva sa mi, či nesníva? Prisnilo sa mi, že držím v ruke mušie krídlo. A nie len prisnilo, ja ho na skutku držím. Keby som mal krídla ako mucha. Keby som bol ako mucha a mohol lietať. Čo sa to so mnou robí? Veď som ozaj ako mucha. Naozaj. Vládzem lietať. Tátošik môj. Vyletím hore na bralo. Ty chod zatiaľ do lesa, keď príde náš čas. 3 razy na teba zavolám. Sestričky, striky, čo sa to robí? Počuli ste? Mucha. Kde sa tu vzala? Vy ste vletela kľúčovou dierkou. To nie je obyčajná mucha. A čo? Ak je to človek? Kde by sa tu vzal? A čo ten rytier, ktorý raz vraj náš zámok zničil? Ten sa sem nikdy nedostane. A keby predsa? Keby tak starému princeznu odniesol? Sestričky, strigy, čo si nedobre sa robí? Sestričky, strigy? Poďme radšej preč. Spí, synček môj, spí. Tvoj otec je ďaleko v šírom krásnom svete. A ani o tebe nevie.
Má ťa i nemá. Si jeho i nie si. Lebo kým nás bude držať strigvoň vo svojej moci, nie človek, ale žiadne zemské stvorenie sa k nám nedostane. Čo to zabzučalo? Mucha? Muška. Muška, kde si sa tu vzala? Prišla si zo zeme, kde bývajú ľudia. Zle si prišla, muška, do tejto pustatiny. Chytro leď naspäť. Lebo ak ťa tu strigvoň prichytí, zle nedobre s tebou porobí. A veru, keď som sa už raz sem dostal, keď som si ťa, žena moja, našiel, už odtiaľ to neodídem inakšie ako s tebou a s naším synom. Muž môj drahý, ako si sa sem dostal? Musíš odtiaľ to odísť, lebo ak ťa tu strigvoň dochytí, bez milosti ťa zmárni. Už len dáko bude, žena moja. Keď som toľké zlo premohol, kým som ťa našiel, premôže mi toto. Len mi teraz chytro povedz, ako si vyšla hore na toto bravo. Tam za pecou je bakuľa. Kdekoľvek sa ňou brala dotkneš, urobí sa v skale schod. Po tých schodoch ma strigvoň hore vyvliekol. No keď si sa tak hore dostala, i dolu po nich dáko zídeme. Chystaj sa na cestu. Chytro schystaj seba i syna, aby ste boli prihotovení, kým ja schody zo skaly vyvábim. Čo to tu plače? Ktože si? Utešené stvorenie. A čo nariekaš? Strigvoň ma ukradol rodičom a sem odvliekol. Vraj za slúžku princeznej. Ach, či ešte kedy uvidím svoju biednu mať, svojho šedivého otca. Neboj sa, dievčička, prestaň plakať. Nebudeš tu mojej žene slúžiť, lebo som ju prišiel zo strigvoňovej moci vyslobodiť. A vezmem i teba. Zavedieš ma k mojim rodičom? Zavediem. Akože pravda, že zavediem. No teraz poď. Naješ sa, vyspíš pri nás. Žena moja. Hľaď, priviedol som hostia. Kto je to? Toto utešené stvorenie ukradol strigvoň rodičom, aby ti bolo za slúžku. Beda, muž môj. Beda. Čo si sa mňa najskôr nespýtal? Je to strika. Zo strachu si sa naučila vidieť všade iba zlé. Bude s nami zle, muž môj, ak ma nepočúvneš. Nechcem už počuť o tom ani slova. Zajtra ráno sa vydáme spoločne na cestu domov. A teraz sa chcem spokojne vyspať. Vyspíš sa, rytier, pokojne sa vyspíš. Môžeš spať od do súdneho dňa. Sestričky strigy, sem sa. Konečne sme ho dostali. Konečne ho máme. To je jeho meč. Keď mu ho odpášeme, z kamene. Tak dobrú noc, slávny rytier. A sladké sny. Čo spravíme s mečom? Zahodíme ho do mora, aby sa k nemu nikdy žiaden človek nedostal. Aby sa už nikdy nezrodil rytier, čo by sa opovážil proti nám. Muž môj drahý, čo sa to s tebou stalo? Si studený a nehybný ako kameň. Prečo si ma nepočúval? Čo si ja u Boha teraz počnem? Kto mi ťa životu prinavráti?
Brat môj. Čo je? Stalo sa azda dačo zlé? Dnes v noci ma odrazu pochytil preukrutný nepokoj. Čo si mi nedalo. Ústavične som musel myslieť na nášho najmladšieho brata. O mesiac už bude rok, čo odišiel z domu. A nič o ňom nepočuť. Klakol som si teda na zem a priložil k nej tvár. A? Je živý a zdravý? Ani živý, ani mŕtvý. Ani chorý, ani zdravý. Náš najmladší brat leží v zámku na Vysokom Brale, celý z kameňa. A pri ňom sedí jeho žena so synom v náručí a horko narieka. Z kameňa? To znamená, kto si mu odpásal meč? Jeho meč leží na dne hlbokého mora. Sluhovia, chytro, kone sedlajte. Sadajme, brat môj. Ukazuj cestu k moru. Sme na mieste. Postojte na brehu. Ja vojdem do vody. Tu je meč nášho brata. Chytro dosediel a rušajme. Muž môj drahý, či sa už nikdy nezobudíš? Nevykúpia ťa moje horúce slzy, ktorými polievam tvoju skamenelú tvár. Či sa takto skončí tvoj mladý život? Neboj sa, princezná. Neskončí. Kde ste sa tu vzali? Švagrovia moji. Prišli sme tvojmu mužovi a nášmu bratovi život prinavrátiť. Tu hľa je jeho meč. Opáš mu ho, princezná. Žena moja, bratia moji, kde ste sa tu odrazu pri mne vzali? Či som len tuho spal. Bol by si spal možno i na veky. Tvoji bratia ti život prinavrátili. Iba sme priniesli naspäť tvoj meč. Môj meč? Môj meč mi nevisel ustavične pri boku? To dievčatko. Tá strika. Odpusť mi, žena moja. Bratia moji, vďaka vám. A teraz chytro na kone a preč z tohto prekliatého miesta. Ani na krok. Princezná patrí mne. Tebe patrí iba ostrie môjho meča. Iba priepasť pod tvojim bralom, ktorá pohltí tvoj zlovesný strigvoňský život. Kde sa podelo bralo? Kde sú Čierne hory? Sláva rytierovi! To tebe volajú na slávu. Muž môj. Žena moja. Syn môj. Tátošik, priateľ môj verný. Teraz leď ako najrýchlejšie vládzeš. Leď s vetrom o závod a zanes nás k obom staručkým otcom, ktorí schnú žiaľom za svojimi deťmi. Rušajme, bratia!